Mám si dať, že brontotelka s malým bože a teda erotičnú s malým? Ja mám všetko veriť. Ale mám to toto. A to už je aké umelé, no?
no. That's me. Dobre, ďakujem krásne. Čupni si radšej. Yeah. Točím. Nie tak skromno, nie tak skromno. Aká pekné, pekné. Ty strousmie sa sem. To je skromné, ty ťa podľa teba. Však to je koň, ktorý sa na môj, ak dobre vás. Až do smrti šablóny odložiť. Thank you.
Si spokojný, Juraj? Čo? Si spokojný? Toto bolo horšie k default. Yeah.